Ahojte, moje meno je Denisa, som zakladateľka Veleny a dnes sa ideme pozrieť na tému, ako Velena pomáha pri akné. Za tie roky fungovania sme od vás dostali neuveriteľné množstvo fotiek, premien, ako sa vám pleť krásne vyčistila, ako ste spokojné, lebo Velena vám pomohla, za čo sa veľmi tešíme. A teraz by sme vlastne chceli zodpovedať, ako je to možné, že Velena pomáha. Najväčšou pravdepodobnosťou, pokiaľ použijete skincare produkty a lokálna liečba ako taká nezaberá, tak sa jedná o problém, ktorý má svoj pôvod niekde vo vnútri. Pokiaľ sa bavíme o hormonálnej nerovnováhe, tak s najväčšou pravdepodobnosťou by malo ísť o zvýšený testosterón. Vtedy dochádza k nadmernému masteniu jednak pokožky, pleti, vlasov. Takisto sa môže objaviť aj nadmerné ochlpenie alebo syndrom polycystických vaječníkov. Ak si nie ste isté, že či naozaj sa jedná o zvýšený testosterón, môžete si u nás na stránke urobiť aj kvíz, ktorý vás navedie, že ktorým smerom sa vybrať. V každom prípade receptúra Veleny bola navrhnutá tak, aby sa telu dodali chýbajúce živiny, čiže keď telu dodáte presne to, čo mu chýba, začne vám akné pomaly miznúť, nové výražky sa prestávajú tvoriť a po niekoľko týždňovej, u niekoho niekoľko mesačnej kúre sa pleť krásne vyčistí. Ak máte akékoľvek iné otázky na túto tému, pokojne sa pozrite ku nám na stránku, máme tam celú stránku venovanú iba akné, kde nájdete tipy, triky, ako priznať to, že sa jedná o hormonálne akné, premeny a tak ďalej. Poprípadne vám napíšte dole v komentároch vo videu, budeme sa tešiť. Ďakujem vám ešte raz, pekný deň želám, majte sa, pa pa!